svetová vojna. Nacisti vraždia civilné obyvateľstvo. Nazývalo sa to sardinková metóda. Obete ukladali vedľa seba ako sardinky do konzervy. Efektívny spôsob, ako za krátky čas zničiť čo najviac ľudí. Ale tento film nebude o nacistoch. Ruky zviazané za chrbtom. Strela odborne namierená do krku. A pád do obrovského masového hrobu. Týchto ľudí nezabili nacisti. Zabíjal ich jeden zo spojencov. Sovietský zväz. Sovietský zväz zabíjal ľudí takýmto spôsobom celé roky. Ale aj predtým, aj potom, ako sa pridal k spojencom. Tieto obete nemajú pomníky. Boli pochované v anonymných masových hroboch. Vražedná moc ani jej prisluhovači nemienili o tom nikdy prehovoriť. Spomienky miliónov nevinných obetí boli vymazané z dejín. Sovietský príbeh. Mládež na celom svete žartuje so symbolmi minulosti. Nacistický hákový kríž sa považuje za zlý žart, ale sovietské symboly nie. Komunizmus predsa nebol nacizmus. Jeho myšlienka vyjadrovala rovnosť a harmóniu. Na myšlienke nebolo nič zlé, ale v skutočnosti bolo. Bolo tu čosi, čím sa líšil od iných utópií. Lenin veril v triednu vojnu, čo znamenalo, že konečná harmónia sa dá dosiahnuť len vyvraždením istých skupín ľudí.